Máme robotu, dobre? Máme prípad! Poďte sem, poďte sem. 80, stihla nám povedať adresu, ale bola veľmi zmetená. Je v bezvedomí, tachykardia, suchá koža, suché pery, rozšírené kožné cievy, hypertermia. Prekladáme, makáme, keď ste taká múdra. Čo je? Dovolíte? Nie je lekárka, pomôžem vám. Do vyšetrovne, poďme. Bleskem, makáme, poďte s nami. Tak máme ešte zavolať? Ale áno. A sem tu. Prekladáme. Opatrne. Raz, dva, tri. Fajn, super. EKG, musíme vyšetriť akutný koronárny syndrom a poruchu srdcového rytmu. Áno, urobíme komplet odbery, kardioenzymy, NT-proBNP a rentgen hrudníka. No čo je, mám ju pichnúť ja? Ste nemožná, makáme. Počkajte, pani, tam nemôžem. Zomrela? Ó, devka. Ale ja som jej hovorila, Magduška, ty by si už nemala zbierať čučoriedky. Si slepá a nevieš, čo hádeš do košíka, ale ona nie. Ona musela zbierať aj toho roku čučoriedky. Lebo ak by nezbierala, tak ja neviem, čo by sa stalo. Vy ste... Ja som jej kamarátka. Ráno som bola u nej. Núkala ma tým koláčikom, ale našťastie som si nevzala. Inak by som bola mŕtva už aj ja. Lebo ak na miesto čučoriedok nazbierala ľulkovec... Preto nemáte čo robiť. Vyvedte ju von. Nemáte tu čo robiť. Von, bleskem. Počkajte, ale ak má pravdu. Medzi príznaky otravy ľulkovcom zlomocným patrí tachykardia. Áno, aj hypertermia a midriáza. Ak je to naozaj atropín, tak... Okamžite protilátku. Fyzostigmin. Bleskem! Do sesterne! Utekám! Oproti! A vám by z hlavy spadla koruna, keby ste jej dodali trošku sebavedomia však? Zabudla som. Vy korunu nemáte, nie ste kráľ, ale žobrák. Mm. Takže...